Čaute, vítajte u ďalšieho videa. Dnes máme súťaž o pyrotechniku. Tak poďme sa pozrieť, o čo budeme súťažiť. Tak, ako prvé tu máme takúto kopku. Tu neviem, asi 50 také rôzne. Mini Black, Dum Bum Nano a také proste rôzne, hej. Tu máme ďalej 3 včeličky. Tu sú 2 meteority. Jeden veľký čmeliak, jedna Tasmania. Tu sú 2 Crazy Bally, 2 stroboskopy, jedna fontánka, tu sú asi 4 buchacie povrásky, tu sú 3 raketky, ale len takéto bez paličiek, tu sú 7 pirátky, tu sú 2 5-ranové petardy takéto s knotom, tu je jeden koberček 70 ranový, tu je jedno celé balenie Mini Black petard, tu je jedna masažka, ešte tu je jedna Dum Bum Middle, klasická, ešte tá ťažšia. A ako posledné tu máme 13 5-ranové piráty, ale takéto so syrou škrtacie. Takže podmienky súťaže sú dať odber, like na toto video a koment chcem výhru. To je z tohto videa už všetko a my sa ideme ďalšie videa. Zatiaľ čau.